Počas uplynulého víkendu pápež František navštívil ďalšiu z rímskych farností. Tentokrát kostol svätého Stanislava, ktorý je farským kostolom poľských veriacich, aby sa s nimi poďakoval za dar svätého Jana Pavla II. Rímske farnosti navštevovali samozrejme aj Františkovi predchodcovia, keďže pápež je nielen hlavou katolíckej cirkvi, ale aj hlavou rímskej diecézy. Františkové návštevy majú podobný charakter. Trvajú približne 4 hodiny, počas ktorých František odslúži svätú omšu, požehná deti, ktoré boli pokrstené v uplynulom období, stretne sa s prvopríjmajúcimi a birmovancami, ktorým občas aj vyslúži túto sviatosť, a vyspoveda niekoľkých veriacich. Jeho návštevy majú teda predovšetkým sviatostný charakter. Okrem toho sa stretá aj s ľuďmi, ktorí ležia v jeho srdci, teda s chudobnými, s chorými, s utečencami, ale aj s ľuďmi, ktorí sa angažujú v hnutiach, v iniciatívach, alebo ktorí sú členmi farských, pastoračných a ekonomických rád. Ako povedal František pri jednej príležitosti, farnosť, ktorá nemá živú pastoračnú a ekonomickú radu, nie je dobrou farnosťou. Týmito návštevami František nastavuje zrkadlo aj životu v našich farnostiach.